Čaute všetci, moje meno je Selassie a vítam vás pri najnovšom videjku. Skôr ako začneme s videom, by som vás chcel poprosiť, aby ste hodili odber na tento channel, ak tu ešte odber nemáte a páči sa vám moja tvorba, aby channel mohol ďalej rásť. No a ak náhodou rozmýšľate nad tým, že by ste si kúpili niečo z foodshopu a chceli by ste zľavičku, tak použite kód SLANSI10 a zľavičku dostanete. Stačí ju zadať v košíku a BANG! Vaše produkty budú lacnejšie. V dnešnom videjku si vypočujem znova nejaké disy od mojich fanúšikov z môjho Discordu. Chcel by som všetkých upozorniť, že toto video nemá nabádať ľudí, aby sa medzi sebou nejako urážali. Ide čisto len o srandu. A keby ste náhodou niekto mali VD40 voľne položenú, tak mi ju určite prosím pošlite, pretože mi z ničoho nič začala extrémne vrzgať stolička. No okej, dosť bolo kecov a poďme rovno na videjko. OK, tak poďme na to. Mám tu pripravených krásnych mojich fanúškov. Vôbec neviem, čo mám očakávať. Ako vždy pri takomto videu. Minulé video bolo extrémne náložené a veľmi sa vám páčilo, čo je skvelé. Poďme na to. Počúvaj. Jediné v živote, čo si kedy dosiahol, je priživovať sa na Google, dokým si nebol populárny. To vôbec nie je pravda, ja som sa na nikom nepriživoval. Nazdar, Víb. Máš na mňa nejaký dis? Nemá na mňa nič. Zlakol sa. What's up? No, čauko. Vieš koľko, neviem, ja neviem, ja som strašne trápny človek, proste, taký mám život, bohužiaľ. Ale nemáš disovať seba, ale mňa. Aha, ďaj, Výborne, to vôbec nebolo na schvál. Môžem povedať jeden yo mama joke? Áno, dá sa to brať ako dis. Poď. Tvoja mama je tak tlstá, že keď ju chcel nazvinúť Darth Vader, tak si zlomil ruku. Akože tou silou, hej, ju chcel dvihnúť a nepodarilo sa mu to. To je kreatívne. Slážo, si taký pekný, že ti sám neverím. Čo? Dobre, nepokopil, tak môže sa užívať pekná. Čo? Si taký pekný, že ti sám neverím. Aký je toto dis? Aký to... Tvorzený dis! Otras. Víš, prečo seš ako tary? Neviem. Pretože ti vyhopol na vrchol druhý youtuber. Wow, ty kokos, okej, okay. Kokos, že vyhopl mne nahoru ďalší youtuber, wow. Tvrdá pravda. No, to znamená, že teba nikto nemá rád, ani záchod, to znamená, že keď sa do ňoho vysereš, tak toho to ti pošle späť a vyteče ti cez uši. To nemôže, to je... Vy keď sa takto bavíte aj medzi sebou v škole, tak to ako big up učiteľkám, keď toto musia počúvať. Zober si to takto, hej. Na svete je jeden blbý strom, ktorý ti produkuje kyslík. Chod sa mu prosím ťa ospravedlniť. Ďakujem, čau. Za čo by som sa mu mali zospravedlniť? Za to, že žiješ. To je neskutočné, vaša kreativita naozaj nepozná hraníc. Ja som vám prvýsaný zabaviť dís, ale vypadal mi z hlavy. No, tak to nemôžeš byť takýto slabúčky, musíš si na ho rýchlo spomenúť. Jedine, čo ti v živote ide, je zaplňať prázdny priestor. Na toto si potreboval spomenúť, hej? Si tak retardovaný, ako je veľa cringe youtuberov v Česku. Nie, ľudia, nemôžete prirovnávať môj úžasný channel k určitým zahraničným, respektíve českým channelom, ktoré sú na tejto scéne. Akože sorry, ale... Nie. Slán si, ty si taký tlstý, že keď dojdeš k zrkadlu, tak sa do neho nemestíš. Tlstý? Dobre, nevidíte to. Ja som myslel, že vám to nejako ukážem. Schudol som. A schudol som naozaj veľa. Selassie, ty si taký tlstý? Nie. Tvoja mama je taká škaredá, že prinútila One Direction ísť na druhý smer. Moja mama je tak škaredá, že prinútila One Direction ísť na druhý smer, hej? Áno. Dobre. Ty si taký potrebný na CZSK slovenskej YouTubeovej scéne, ako stierač na ponorke. Čo by ste vy bezo mňa robili na tomto internete? To mi povedzte. Keby Selassie odíde z YouTube, normálne je smutno, všade, všetci plačú. Čauko, máš nejaký dis pripravený? Čo? Či máš nejaký dis pripravený? Haló? Ja som ho zabudol. Dobre, idem pre... Vysvetlite mi jednu vec, ľudia, prosím vás. Ako môžeš zabudnúť na vec, ktorú si pripravíš 10 minút predtým, než to celé začne? Nazdar, bráško, máš nejaký dis pripravený? Áno, mám. No poď do mňa, poď. Máš hlavu ako polovica apenického polostrova nafuknutú a tak nič neneni. Yes, ďakujem. Ja by som ti dal takého čapáka, že by ťa z toho vyplo, ale to by bolo týranie zvierat. Ježiš Maria.
OK. Pozrite sa, je dosť možné, že týmito videami ako keby nabádam mladších divákov na to, aby sa medzi sebou urážali. To vôbec nie je zámer tohto videa. Zámer tohto videa je pobaviť, neurážajte sa navzájom, prosím. Pravdepodobne som toto už spomenul aj na začiatku videa, ale opakovanie matka múdrosti. Čau, brácho. No poď do mňa. No tak tu máš je tak hnusný, že by som nekúpil ani Rubik 25. To je ťažoba, strašná ľudia, to je extrém. Máš rád Carfiol? Hej. Tak prečo ho máš na hlave? Lebo ho mám rád, tak ho mám na hlave, lebo mám rád Carfiol. Jaj, tak si zjedz hlavu. Nazdar, máš nejaký dís pripravený? Tomu ver, mám. No poď. Si jak policajt, nič a o niečom. Som jak policajt, nič a o ničom? Mhm. To nedáva zmysel, prečo mi to nedáva zmysel vôbec? Chápete to vy? Tvoj život je ako vtip. Nie je smiešný, ale je stále to vtip. Tvoje videá sú ako položnice, treba ich odstrániť. Zrkadla nemôžu rozprávať dobre pre teba, lebo potom sa ti nemôžu smiať. Dobre, yes, tento bol fajn. Ahoj, čau. Čiže ja som si vybral takýto kratší. Vojaci robia službu svojej vlasti. Ty urob službu svetu a skap. Ježišu Maria, čo? OK, idem na to. Ďakujem, maj sa. Je dosť veľký rozdiel vidieť, keď dojde nejaký starší divák ma zdisovať a keď ma dojde zdisovať nejaký mladší divák. Tak sorry, zdisoval by som ťa, ale mamka mi povedala, že nemôžem spaľovať smeti. Ježišu mladša. Oho, nie. Ja už to nezvládam, ja už... Tvoja mamka je takto sa, že keď sa otočím, mať ďalšie narodeniny. Tečie ti soplík, vyzeráš jak zombik. OK, vyzerá to, že si dáme posledný dis. Tentokrát to bolo veľmi, veľmi slabé. Musíte sa snažiť oveľa, oveľa viac. Môj kontent je taký hrozný, že mi až z neho slzy oči. OK, dámy a páni, to bude na dnešné videjko všetko. Dúfam, že ste si ho užili. Ak hej, určite pacnite like. Ak si tu nový a páči sa ti moja tvorba, nezabudni pacnúť odber na tento môj channel, aby mohol ďalej rásť. No a nezabudni sa prihlásiť na Discord, ktorý je dole v popisku tohto videa. A do ďalšieho dielu si priprav nejaký poriadny rím, pretože si dáme jeden rím. Poď, OK? Díky moc, že ste sledovali a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!